Sme krajina postkomunistická, jednoducho mali sme iný nástupný schodík, ako mali možno Rakúšania alebo niekto iný. Ale ten posun je obrovský. Naša nevýhoda ľudí v mojom veku je to, že vy, mladí ľudia, porovnávate len s tými najlepšími sa. Vy sa pýtate, no ale v Nemecku je to inak. A vo Francúzsku to inak, majú to lepšie. My sme zažili obdobie do roku 89, čiže my máme stále pocit, že kľud, čak nejaký čas to trvá, kým dobehneme ostatných, lebo sme mali iný nábehový mostík. Ale tak to asi má byť. Nie je dôvod, aby ste boli zaťažovaní minulosťou a ja nemám žiadnu obavu o budúcnosť Slovenska, pokiaľ si zachováme tieto suverénne hrdé postoje, pokiaľ to bude kritické členstvo v rámci Európskej únie. Ja rovnako verím, že ten včerajší summit bol veľmi dôležitý, pretože padlo rozhodnutie veľmi vážne, že na najbližšom samite, ktorý bude v marci, musí Európska komisia predložiť niekoľko konkrétnych rozhodnutí, najmä ako znížiť cenu elektrickej energie.